na tej Dukli, tak tam bolo masakra. Tam bolo strašne pomyslieť a vedieť také múky, keď na každom strome boli vedieť boty, čepice a oblikanie. A tam bolo zaminované pole a zanemané bolo možne. Ja sa rozpláčem. Nemôžem ja hovoriť, spomínať na také srdce, čo to chcete, to je niečo strašného. Pochádzam do Svinického okresu z malej obci Vagrinec. Keďže fronta sa pohla z Nižného Komárnika a tam veľa chlapov, vojakov spadlo a zrobili mobilizáciu, ktoré obci boli už oslobodené a brali od 17 rokov do 45, bol vojak alebo nebol vojak. Ja som tedy mal 18 rokov, 12. decembra nás zobrali a 17. decembra mal som narodeniny. Tu som bol ako poručík tankovej jednotky a bol som ranený tady v Nižním Komárniku. Ťažko sa počúvajú slová priamych účastníkov, ktorí vtedy ledva dosiahli prah dospelosti a ich život visel na vlásku. Ani sa veriť nechce, že uplynulo už 66 rokov od toho času, čo sa týmto podúklianským krajom niesla ohromná kanonáda, svišťanie striel a do toho predsmrtné výkriky a kvíliaci ston ranených. Odvtedy sa narodili celé 3 generácie ľudí, ktorí našťastie nevedia, čo je vojna. Vtedy ale smrť kráčala a neúprosne kosila. Nebrala ohľad, kto je starý a kto mladý, kto je muž či žena, kto vojak a kto civil. Taký krutý bol boj o bránu slobody, Duklu, ktorý sa začal 9. septembra 1944. Tým dňom sa začala Karpatsko-Duklianská operácia, ktorá mala za cieľ pomôcť Slovenskému národnému povstaniu, oslobodiť územie Slovenska a pokračovať ďalej pri oslobodzovaní Moravy a Čiech. Plány generálneho štábu je jedna vec, no ako potvrdzujú dejiny, realita bojov býva iná. Každý rok, začiatkom októbra, prichádzajú poslední priami svedkovia týchto bojov aj so svojimi rodinami, aby sa poklonili pamiatke svojich kamarátov. Svoje putovanie po pamätných miestach začínajú v Novosielciach na poľskom území, kde sú najďalej od svojej vlasti pochovaní príslušníci 2. československej paradesantnej brigády. Naši severní susedia si hlboko ctia tie ťažké chvíle, keď sme bok po boku bojovali voči spoločnému nepriateľovi. I teraz so všetkými vojenskými poctami vzdávajú česť všetkým, ktorí padli za našu slobodu. Emocionálne vyznieva posvätný rituál jednotky z brigády podholandských strelcov. Poľský veliteľ postupne vyvoláva na nástup vojakov, no odpoveď kamarátov znie: padli v boji.
šerek, noga vprot, marš! Bravo! Marš! Chrystusa, który życie swoje oddał za swoich przyjaciół, prośmy z ufnością o zbawienie wszystkich poległych w walce o wolność swoich ojczyzn, a także innych narodów, aby Bóg przyjął ich poświęcenie, ich trudy i śmierć i nagrodził chwałą nieba. Účastníkom piety sa pripojil aj čestný predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov generál poručík Ján Husák, ktorý sám bojoval počas SNP ako veliteľ družstva v krvavých bojoch o Telgard. Pripomenul, že práve vtedy, keď tu pod Duklou prebiehali ťažké boje, vyše 800 Poliakov sa zapojilo na Slovensku do povstania. Boli sme nielen v družstve ako mladí chlapci, ešte necelých 21 rokov, ale boli medzi nami aj zmobilizovaní vojáci, to znamená aj 40-roční, čiže v mojom 12-člennom družstve boli vojáci rôzneho veku, ale bojovali hrdinsky. Vyzbrojení sme boli všetkými možnými zbraňami, ako boli pušky, gulomety. Ale samozrejme vec, že úspechom celého nášho útoku bolo to, že delostrelecká príprava nám pripravila pôdu, aby sme mohli útočiť na oslobodenie Telgardu. Pripomeňme si niektorými údajmi históriu tých pohnutých časov, ktoré sa viažú k československým vojakom. Druhá československá paradesantná brigáda prešla za 48 hodín z Přemysla usilovným pochodom 128 km a bez odpočinku postupne vystriedala 121. streleckú divíziu a prevzala 10 km široký úsek medzi 38. armádou a 1. gardovou armádou na čiare Hacov, Zaršín, Novosielec, Sanočeka. V nasledujúcich tvrdých bojoch naši výsadkári 13. až 16. septembra 1944 vytlačili nepriateľa z osád Milča, Odřechova, Nadolany, Pielňa. Dôležitosť a význam bojovej činnosti zvýraznila aj prítomnosť veliteľa 1. ukrajinského frontu maršála Ivana Koneva, ktorý spozorovateľne veliteľa brigády 16. septembra 1944 osobne sledoval boj 2. paradesantného práporu o osadu Besko. Na základe aj týchto bojov mohli byť nasadené 2 tankové zbory Červenej armády, ktoré začali útok cez horský prechod južne od Rimanova v smere na Duklu. Dlhé roky sem do Novoseliec chodil bývalý veliteľ roty 2. paradesantnej brigády a neskoršie vojenský atašé Československej armády v Poľsku generál Juraj Pivoluska. Teraz je vo Varšave nástupca novej generácie vojakov. Karpatsko-Dukovská operácia je významným medzníkom spolupráce Slovákov a Poliakov, nielen z pohľadu histórie, ktorá bola veľmi bohatá a veľmi podobná medzi obidvomi národmi, ale samozrejme veľmi výrazným príspevkom a vkladom do budúcnosti spolupráce obidvoch krajín. Tento región má spoločnú históriu, má spoločnú tradíciu, ktorú je potrebné z hľadiska spolupráce využívať. Projekty, ktoré sú medzi ozbrojenými silami Poľskej republiky a slovenskými ozbrojenými silami Slovenskej republiky, sú tým významnou kvalitou, ktorá sa prejavuje či už pri reforme ozbrojených síl, profesionalizácii a pri výmene skúseností pri príprave vojenských kontingentov do zahraničia, hlavne smerom do Afganistanu. Dlhý je zoznam Slovákov a Čechov, ktorí padli v nedalekom okolí.
Ich mená sú nielen vytesané do pamätnej dosky, ale navždy zostanú aj v pamäti domácich obyvateľov. Tak je to aj na cintoríne v nedalekej dedinke v Zaršine, kde po vojne našli telá zohavených 17 československých výsadkárov. Ťažké straty mali aj československí parašutisti v predhorí Karpát. 143 ich padlo, 438 bolo ranených a 47 bolo nezvestných. Viac ako 1/4 celkového stavu brigády. Až potom bola táto jednotka letecky presunutá na územie Slovenska, kde bola postupne nasadzovaná na najťažšie úseky povstaleckého územia. Každý krok na poľskej zemi smerom k hranici bol vykúpený krvou sovietských a československých vojakov. 9. septembra prebehli ťažké boje pri obciach Vrocanka, Bobrka a Machnovka, kde Nemci začali protiútok proti postupujúcim jednotkám 1. československého armádneho zboru. Boje si vyžiadali 611 mŕtvych, nezvestných a ranených. Tento deň sa stal pre československé vojsko jedným z najtragickejších za celú vojnu. Vtedy v 1. československom armádnom zbore sa akosi nevnímalo, kto je Slovák, Čech, Ukrajinec, Rusín. V boji bolo dôležitejšie kamarátstvo, konkrétna pomoc, podaný dúšok vody, láskavá náruč bojového druha v hodine smrti. Přítomní veteráni na dnešní slavnosti ukázali nám, mladším, jak být statečný, jak se dokázali poprat se životem, jak v průběhu války, tak po ní. Jsou inspirací nejen nám vojákům, ale všem ostatním a měli by být inspirací všem ostatním v našich zemích do budoucna. A připomínka slavnosti v Dukle by se měla stát do budoucna tmelícím prvkem mezi vztahy našich třech národů. Neveľké mestečko Dukla, len asi s 3 000 obyvateľov, vzdialené od hranice len okolo 15 kilometrov, sa stalo akýmsi synonymom vojen. Veď sú tu hroby vojakov ešte z Prvej svetovej vojny, pomníky z Druhej svetovej vojny a na popud pápeža Jána Pavla II. Vojtilu sa tu týči aj pamätník zmierenia. Ten akoby prosil, volal, že predsa musí nastať koniec tým nezmyselným masakrám a utrpeniu, ktoré môže ľudstvo doviesť k záhube. Spotykamy się, aby oddać cześć uczestnikom walk, pochylić czoło nad ich bohaterstwem. Szczególny charakter dzisiejszych uroczystości podkreśla obecność przedstawicieli korpusu dyplomatycznego, wojska, kombatantów, delegacji. Witam pełniącego obowiązki komendanta WKU. Szczególnie tu, na terenie bliskim. Bardzo ciężkim
pamätníku padlým na cintoríne sa poklonil aj vedúci delegácie ozbrojených síl Slovenskej republiky generálmajor Peter Vojtek. Ako vojak si viem aspoň vzdialene predstaviť, čo trpeli, akým spôsobom museli bojovať v podmienkach, ktoré táto krajina a tento terén v druhej svetovej vojne v Karpatsko-Duklianskej operácii poskytoval. Skláňam sa s úctou a pokorou pred všetkými, ktorí na tomto mieste padli. Chcem vás ubezpečiť, že my, príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky, na túto operáciu nikdy nezabudneme a vždy si budeme hrdinou Dukly vážiť a vzdávať im hold. Česť vašej pamiatke. Musím úprimne povedať, že bol som dojatý tým, akým spôsobom poľská strana venuje pozornosť pamätníkom, ktoré sme dnes navštívili. A bol som veľmi prekvapený aj tým, že množstvo našich veteránov, účastníkov druhej svetovej vojny, ktorí v tých rokoch patrili k tým najmladším vojakom, ktorí vlastne bojovali so zbraňou v ruke za našu slobodu, že majú ešte tú vitalitu a entuziazmus a zúčastňujú sa týchto osláv. Ešte pred 2-3 desiatkami rokov tu viedla úzka cesta, ktorou prechádzali po prvý raz československí vojaci. V súčasnosti je to široká priam diaľnica, po ktorej ale akosi ubudlo aut po vstupe obidvoch krajín do Európskej únie. Len po kraji cesty sú tu pomníky, ktoré varujú a pripomínajú, čo sa tu vtedy v pamätnom 44. odohrávalo. Aj dnes je tu množstvo ľudí zblízka i zďaleka, aby si uctili ten deň 6. október, kedy konečne po dlhých 6 rokoch vstúpili československí vojaci na rodnú zem. Každý rok sa tu na Dukle konajú oficiálne oslavy, na ktoré prichádzajú vládne delegácie českej a slovenskej vlády. K tisícom prítomných sa tohto roku prihovoril štátny tajomník Ministerstva obrany Slovenskej republiky Robert Ondrejčák, ktorý vyzdvihol hrdinstvo a obetu tisícov známych aj neznámych vojakov. Doslova títo obyčajní vojaci otvorili symbolicky bránu slobody. Zaplatili ale za to ohromnú cenu. Vyše 1800 mŕtvych, ranených, nezvestných. Také boli straty prvého československého armádneho zboru. Jsem narodený na Slovensku, rovno na Toplov. Pro vás je to známo, protože to není daleko odtiaľto. Byli jsme rádi, že jsme prekročili hranice
a tím pádem dneska zvlášť je to pro nás velmi sviatočně, protože uznáme, že slovenská vláda, národ slovenský opravdu ctí těch bojovníků, kteří tu nás osvobozovali Československo. V té době už jsme nebylo jenom Slovensko, ale bojovali jsme za Československo. Neľútostné boje ale pokračovali aj ďalej na území Slovenska a najmä pri Liptovskom Mikuláši. V Československej armáde som vstúpila v 3. brigáde na Ukrajine. Bola som ako zdravotnice a zbieračka ranených. Zbierala som ranené na bojišťach, zbierala som a prevážala po nemocnicách. A bola som aj v nemocnici, kde som robila ranených, taky transportovala a odvážala do zázemie, ktoré bolo možné ešte polečiť. Najťažšie boje som zažil pri Liptovskom Mikulášu v obci okoličné a Smrečany. V Smrečanoch pokiaľ sa robili aj dvakrát, aj trikrát denne útoky. To bola mrazivá zima, fujavice a takže sa nedalo našim postupovať priamo do vetru. Veľa mladých chlapcov spadlo, že dneska mám slzy v očach, keď som videl, jak padali. Ja som bol pridelený ku delostreleckej protivtankovej delostrelectvo 76 mm a sme boli priamo s pechotom, jak v okoličnom, tak v Smrečanoch. V Smrečanoch veľa čo spadli a pri katolíckom kostole tam vykopali jamu takú 20 metrov dlhú a 4 metry širokú a tam klali nelen už zabitých, ale aj ťažko ranených, omračených. Napriek ohromnému utrpeniu a stratám, obyvatelia Podduklianskeho kraja nikdy nezabudli na svojich osloboditeľov. Už pred rokmi na hlavnom námestí vo Svidníku vyrástol mohutný monument. Je to socha veliteľa prvého československého armádneho zboru a neskoršieho prezidenta našej spoločnej republiky Ľudvíka Svobodu. Aj teraz sem prišli všetky generácie z ďaleka aj blízka, aby vzdali hold tomuto velikánovi, ktorý sa postavil so svojimi vojakmi na odpor voči neľudskému fašizmu. Generál Svoboda prožil svůj dlouhý život v období, které bylo pro oba naše národy mimořádně obtížné. A mimořádně obtížné i pro ty, kteří museli dělat mnohdy velmi těžká rozhodnutí. Umelecké stvárnenie Ľudvíka Svobodu činie v podobe sochy tu, v centre mesta, aby každému pripomínala veľkosť jeho osobnosti, jeho lásku a pomoc tomuto kraju a je zároveň symbolom mieru a porozumenia medzi ľuďmi, ktorých Ľudvík Svoboda nadovšetko miloval. Je mi čest stát před tímto pomníkem mýho velitele, armádního generála Ľudvíka Svobody, pod kterým velitelem jsem začal bojovat za osvobození Československa od Sokolova počínaje. Tenhle ten veliký vůdce, veliký vlastenec, vymohl na tehdejším Sovětském svazu osobně u Stalina, ať naše jednotka byla poslána na frontu jako přednostně, abychom prokázali českému lidu, že národ československý umí bojovat za osvobození Československa proti německému fašismu.
Tieto malé deti možno ešte nevnímajú, čo všetko sa to dnes deje vôkol nich, ale istotne vďaka svojim rodičom a učiteľkám postupne budú vstrebávať do seba históriu svojho kraja, ktorú tvorili ich rodičia ešte starých rodičov. Veď to je už 4. generácia ľudí z Poddukly. Ľudská pamäť nie je krátka. Obyvatelia miest a dedín celého východného Slovenska dobre vedia, že sloboda prišla z východu a hlavnú zásluhu na oslobodení našej vlasti má Červená armáda. Preto aj posledná pieta všetkých účastníkov patrí rozľahlému pamätníku Červenej armády, kde je v masových hroboch pochovaných vyše 13 000 sovietských vojakov. Rozsah tejto vojnovej apokalypsy si uvedomujú, keď počúvajú slová nového veľvyslanca Ruskej federácie. Svojím významom Karpatsko-Duklianská operácia nepochybne patrí k jednej z najzávažnejších bitiek v dejinách druhej svetovej vojny, čo priviedli k porážke hitlerovských vojsk v Európe a k našemu spoločnému víťazstvu. V slovenskej zemi vedľa bratov v zbraní Slovakov a Čechov leží viac ako 60 000 sovietských vojakov a dôstojníkov, z ktorých 13 000 zahynulo na Dukle a v údole smrti a je pochovaných v tomto kraji. Hrdinstvo padlých v boji proti fašizmu je nesmrteľné. Našou povinnosťou voči hrdinom je nezabudnúť na poučenie z minulosti, ktoré dnes je mimoriadne dôležité pre nás, a hlavne pre výchovu narastajúcej a budúcich generácií. Nemôžeme a ani nebudeme sa ľahostajne prizerať tomu, ako niekto sa pokúša pozmeniť dejiny tak, ako sa mu to páči. Skresliť pravdu o druhej svetovej vojne, jednej z najväčších tragédií v histórii ľudstva. Vojna je nebezpečná, hrozná, krvavá. Hynú pri nej nielen vojaci, ale najmä nevinní ľudia a deti. Ožobračujú ľudí, ožobračujú celé krajiny. Nesmie sa na ňu zabúdať. Práve naopak. Treba o nej hovoriť, burcovať svedomie národa, aby ľudia svojou aktivitou, mierumilovnosťou, humánnosťou a spravodlivosťou vytvárali hrádzu voči tým, ktorí vyznávajú kult násilia, zlovôle, konfliktov a revanšu. Preto ani na boje o Duklu sa nemá a nesmie zabudnúť. Tvojich spasel, upokoj, co chrania.